soldiers where you come from. We keep on falling. We're as lonely as you are. We know just what it feels like. We're counting dollars. We're as lonely as you are. Čauko priatelia, zdravíme vás, prekrásne dobré ránko. Ako môžete vidieť, toto video začíname zase v jednom prekrásnom parku. Typický japonský park, ako môžeš vidieť. Dneska je aj Patrik so mnou, dneska nemá výhovorky, že musí niečo robiť na počítači, aby len mohol ostať doma sám. Čiže dneska si to užíva s nami. Čiže dneska ti ukážem taký vlog, spraviť také video, kde ti ukážem trošku aj centrum, park, jednoducho ako vyzerá Osaka, OK? We know just where you come from. We keep on Čauko priatelia, po ceste sme ostali stáť, deti chceli ísť bezpomienečne dovnútra a pozrieť, čo to tu je. Pozrite sa, super to tu vyzerá, vám ešte ukážem. A či teraz mi práve napadlo, Anka mi povedala, že v noci som sa smial. Veľmi dlho som sa smial v noci, zo sna som niečo rozprával, ale vždycky som sa smial. Pravdepodobne, Patrik mi včera i povedal jeden vtip, pravdepodobne som ho až v noci, keď som spal, rozumel, čo vlastne tým chcel povedať. Can you take me? Where do you want me to be? Inside this carousel, it's either hell or hell, and there's no going back, there's nothing new to see. Pozrite sa, čo sme práve dostali. Malé topanky ako darček, neviem, či to prinesie šťastie alebo čo. Musím vyskúšať, či mi to bude ešte pasovať. Davidovi, Matejovi to určite bude. Nie, aj vy ste už veľký. Tu za mnou môžete vidieť, to je radnica, sa volá City Hall. Námestie malé sa dá povedať, ozaj pekné to tu je. Veľmi čisté, usporiadané a takí príjemní ľudia, jak aj v Osake, som chcel povedať, na Okinave. Chcem vám povedať, že mi to nejak pripomína z časti Európu, európsky štýl a z časti Ameriku. Niekedy ozaj, aké by som bol v Amerike, keď si pozriem tie domy, lebo za tie 3 mesiace sme toho veľa pobehali v Amerike, čiže môžem posúdiť, čiže super. Až keď pozrieš potom tých Japoncov, vieš, že si v Japonsku. Priatelia, išli sme teraz sme práve na streche jedného nákupného strediska. Máme prekrásny výhľad, ti ukážem za chvíľku, prekrásny výhľad na Osaku. Sme priamo v centre. Začalo pršať, teraz zase prestalo, zase vyšlo slnko. Teraz sme išli za chvíľku von. Super. Priatelia, my robíme práve krátku pauzu. Pozrite sa, na tejto lodi je naživo muzika. Pozrite sa na tohto gentlemana tu za mnou, na, v tom vozíku, na toho psa, jak celý čas pozera. Super. What it feels like, we're counting dollars, we're as lonely as you are. Čauko priatelia, ako môžete vidieť, sa už časti zotmelo a teraz sme práve na takej veľmi známej nákupnej ulici. Tu máš samé obchody a večer to vyzerá krajšie, keď je všetko osvetlené. A niečo ti musím ešte porozprávať niekde, keď si nájde miesto, kde je trošku tichšie, čo sa nám pred chvíľkou prihodilo, okej? Čiže vidíme sa. Čo poviete na Osaku? Osaka sa nám nenormálne páči, musím povedať. A teraz sa ste videli, koľko ľudí je v Osake. Čo si myslíte v Tokiu? V Tokiu je pravdepodobne 10-krát toľko ľudí ako tu. Musím povedať, prvý dojem je perfektný z Osaky. Tí ľudia sú super, čisto, všetko také usporiadané. A to, čo som vám chcel ešte povedať, na takom moste sme stretli jedného takého bezdomovca. Tlačil taký vozík pred sebou.
a tak sa usmieval na tie dvojičky, tak mi ho prišlo nejako ľúto, bol taký milý ten chudačisko a bez peňazí, tak som jednoducho povedal Anke, nech mi dá peňaženku, dal som mu 1000 jen, som mu daroval, to je okolo 10 eur a som to dal Davidovi do ruky, David išiel naspäť ale 50 metrov a chcel mu to dať a on pozeral najskôr, že nechápal, prečo mu niekto dáva 1000 jen, nie? Potom si to zobral, sa neviem koľkokrát poklonil, potom sa pozrel smerom k nám, my sme boli ale 50 metrov ďalej a nechápali jednoducho, koľko sa, ale minimálne 10 krát sa predklonil, nie? No. Už sme boli potom ale 200 metrov ďalej a ešte stále bol predklonil, stále sa kláňal, sa smial, ja som mu potom kýval rukou, čiže nechápal, že mu niekto nejaký cudzí, a to dokonca taký turista vlastne mu dá peniaze, čiže také niečo sa mňa jednoducho dotkne a veľmi rád pomáhame niektorým ľuďom, keď vidíme, že im treba. Tak to bolo aj v Nikarague, tam sme ľudí pozvali do reštaurácie, kupovali sme im jedlo v obchode a podobne, čiže to sú jednoducho pre mňa také veci, ktoré sa dotknú človeka a tie ostanú v srdci zarité. Priatelia, deti museli ísť rýchlo na vecko, pozri sa, chlapi sú to ako samuraj a ženy ako gejša. Sila, čo? Pozrite sa, priatelia, zase sme natrafili na koľko psíko v jednom parku v Japonsku, v Osake. Pozrite sa nať. Aj tento je tu. Najmä tu je jeden ten, keď hauka, tak vôbec nepočuť. To ste už videli vo videu. Pozrite. Okay.